Tak, dostali sme ťažkú úlohu. Odstranenie škrabanca. A nie jedného, ale tu je jedna strana od šoféra a od spolujazdca. Až na druhú stranu. No, zaujímavé. Skúsime to odstrániť toto našou sadou. Pasta 50, takže vyskúšame s tým niečo spraviť. No ale toto je už dosť silné poškodenie, takže neviem, či s tým pomôžeme. Ale vyskúšame. Dáme tomu nejaké 2 hodinky a uvidíme, čo spravíme za 2 hodinky. Máme nejakých 35 minút za sebou leštenia. Pasty Habadej. Asi 3-krát som nanášal. Netreba dávať most pasty. No ideme to pozrieť. Nevidel som to, som zvedavý aj ja, ako to vypadá po tých zhruba 30-40 minútach leštenia stáleho. Teraz je na to aj dobré počasie, lebo je asi 5 stupňov vonku a sklo sa nám nezahrieva, takže parádne sa to leští. Môžem leštiť stále, takže to, čo by som v lete robil hodinu, teraz spravím za 40 minútiek. Ešte si troška odtrhneme. Nech to vidíme. No, na to všetko sú tam stopy, ale na to všetko je to o 50% už lepšie. Minimálne. Ale ešte ideme leštiť. 40 minút je málo. Ale už myslel som, že toto nedám, ale už je to lepšie. Pokračujeme ďalej. Prešla hodina leštenia. Ideme si to pozrieť.
No. Už je to zas o kus lepšie. Už je to zase niečo lepšie. Je tam ešte vidieť, ale už zase oveľa menej. Ešte tomu dáme pol hodinky. A takže takýto jeden škrabanec dá sa odstrániť, niečo zostane vidieť, nedokážem to odstrániť úplne, ale poviem príklad 70-80% lepšie, čo si myslím, že bude super. No, tuto je niekde, ale... Ale veď to je normálne, veď každé sklo je trochu poškrabané. Ale jasné, však auto má už nejaký ten svoj ročík. Tam nebolo menené ešte sklo, takže... Jo. Takže to je normálne, že je trochu poškrabané. Troška to je vidieť, ale jak som hovoril, no, o tých 70% normálne. minimálne je to krajšie.